Údajné kupovanie hlasov v okrajových častiach Žarnovice, ako o tom informovali niektoré médiá, sa nezakladajú na pravde. Až na malý incident, ktorý sa nakoniec aj tak nepotvrdil v katastri obce Hodruša Hámre, štátna, ale aj mestská polícia nám potvrdila bezproblémový priebeh volieb. Priamo na mieste v okrajových okrskoch sme sa pýtali predsedov volebných komisí. Tak priebeh dnešných volieb je pokojný, ľudia, nie je účasť taká, ako bola minule. Zatiaľ ešte budeme očakávať, že do večera sa to naplní. Čo by som povedala, že je to celkom solidné, dobré, chodia, volia. Zatiaľ je priebeh volieb kľudný, mali sme pomerne dosť voličov, myslím si teda, je to síce nižšia účasť, ale dosť voličov, ale tu v Lukavici je to také tradičné a vždy si myslím, že z týchto okrskových volebných komisí sme percentuálne v meste Žarnovica najlepšie. Jediný, ktorý mohol zostať tieto voľby kľudný, bol primátor, keďže na toto kreslo kandidoval sám. V týchto voľbách získal 1619 platných hlasov. Mohol získať ešte o nejakú stovku viac, keby neboli voliči zabudali krúžkovať kandidátov, byť aj jedného. No a my sme zisťovali bdelosť našich voličov. Koho ste volili za primátora? No, keďže bol len jeden, tak iba toho jedného. Je len jeden kandidát, nie nikoho. Koho ste volili za primátora? Opozíciu vlastnú. No asi koho. Mali sme jedného, tak jedného, no ale keď sme mali aj viacerých, tak určite jeho. Z počtu 5134 zapísaných voličov prišlo v sobotu k urnám len 1733, čo je len 33,76% na účasť a čo je skoro o 14% nižšia účasť ako v minulých komunálnych voľbách spred 4 rokov. Tento rok si voliči mohli vybrať z 32 kandidátov na poslanca do mestského zastupiteľstva. Prejsť mohli len 13. Čo by ste očakávali od poslancov, ktorých ste zvolili? Ťažko povedať, keďže neviem ani ich program. Že neviete, na koľko sa podielajú? Nie, neviem. Čo očakávate od poslancov, ktorých ste zvolili? Dôveru. Dôveru pomoci, jasné. Čo očakávate od poslancov? To je diskutabilné. To sa poslankyne väčšinou. Čo môžete od ženy dobre očakávať? No ale tak myslíte si, že si plnia svoju prácu? No tak mali by si. Keď nejako na úrade, tak aspoň doma. No tak ja si myslím, že by mohli trošička viacej pridať svojej aktivite a pre ľudí viacej trochu spraviť. A to už občania musia žiadať od nových, respektíve staronových poslancov. Do poslaneckých kresiel na ďalšie 4 roky zasadnú za volebný obvod číslo 1 Vladimír Černák a Jozef Oslanec, za volebný obvod číslo 2 inžinier Štefan Balko a magister Rudolf Valo, za volebný obvod číslo 3 Mária Budinská a Jaroslav Ubert, za volebný obvod číslo 4 inžinier Miroslav Štefanča a inžinierka Olga Šurková, za volebný obvod číslo 5 inžinierka Alena Kazimír a inžinierka Jana Vavrová, za volebný obvod číslo 6 Revické Podzámčie inžinier Jakub Zliechovec, za volebný obvod číslo 7 Lukavicu Mária Hricová a za volebný obvod číslo 8 Žarnovickú Hutu Helena Richterová. Kompletnú percentuálnu účasť za jednotlivé okrsky, ako aj počet hlasov a poradie ostatných kandidátov nájdete na našej stránke www.panorama.pro.sk.